sobotu 5. května jsme měli koncert v Pražské Zoo. Na pódiu v dětském koutku jsme se střídali s Martinem Harichem a skupinou Musitany Hope. Při autogramiádě měl Martin občas problém domluvit se s českými faninkami, protože, jak říkal, Češi rozumí slovenštině mnohem méně než Slováci češtině. Z jeho úst jsme pak slyšeli fakt divný slova, jako třeba korytnačka, ťava nebo papaga. Kluci, vysvětlíte nám, co znamená ťava, korytnačka a papagaj? Jo, vysvětlíme. Já si myslím, že jsme v zoo, dneska je na to ideální den, na ty takéto věci. A vy nevíte, co znamená ťava, korytnačka a papagaj? Veď vyzeráte už jakože celkom, že do školy chodíte pomaly už nie, či? No, neviem, čo je ťava. Ťava sa u vás povie velbloud, totižto. Korytnačka, áno, je želva, to je olympik, to poznáme, pozdravujeme taktiež. A papagaj je, papagaj sa povie papoušek, nie? Papouch. Áno, andulka, no. To ste nevedeli, babi? Chcete s nami hrať Československé hry, tak potom povedzte guľôčka. Guľôčka. To bude guľôčka. Guľôčka. Guľôčka to je kluk, ktorý hodne kúva na holky. No nie. Skoro. Nie. Guľôčka. A co to je? Guľôčka, nevieš, čo je guľôčka? Ne. Guľôčka je taký ten, napríklad, ja neviem, ako na guľočníku. To je ešte menšia guľka. Ešte menšia guľka. To je odborník na guľky. Obliny, gule. Ach, ty hormóny! Táto puberta, to je zákerná vec. Ne? Kluci, jak sa vám hrálo v zoo? Tak kluci, to bola otázka na vás. Ja si myslím, že ja za seba hovorím, že úplne geniálne. Ja za seba tiež. Super, fakt. Akože... My sa medzi zvieratami cítime totiž ako doma. Čiže sme si dobre zahrali ako doma. K jakému zvířeti by si se prirovnal? Asi ku krave. Ja mám v obľúbe dinosaury celkom, ale neviem, že už vyhynuli, no práve preto, že už vyhynuli, tak už si neexistuje niečo podobné. Ja napríklad veľmi rád činšili. A psi, pes je najlepší priateľ človeka. Neviem teda, či by som sa k nemu až tak prirovnával, neviem, či tam je podoba, ale myslím si, že pes je také zviera, že fajn. Martine, jaký se ti líbí holky? Spíš jako chytrý, hezký, anebo naopak potvory? Vieš čo, to je ťažká otázka, je to taktiež o názoroch. Ono najlepšie je, keď je to taká zlatá stredná cesta, vieš, že zo všetkého dačo, ale ťažko o tom takto hovoriť, podľa mňa mne sa páčia zaujímavé dievčatá, čo musia byť, také niečo musí z nich vyžarovať. Kde je tvoj idol? Ježiši, fakt? Počkaj, to si tak zahurtá na mňa. Vieš čo, môj idol? Hudobný myslíš, alebo no. Akože ženský? Tak dejme tomu hudobný a ženský. Tak ženský si ty a hudobný, napríklad, ja mám veľmi rád YouTube. Poznáš? Poznáš tú kapelu? Jo, znám. Chceš jeho idol a neznáš YouTube? Ja sa polepším do příště. Chodíš s niekým? Vieš čo? Už áno. Ja, s mojou kapelou teraz chodím. Tak už to začína zacházet. To boli pubertálne dievčatá zo skupiny Five Angels. Ďakujeme za exkluzívny rozhovor do teda našej, dnes vašej show. Do Črepiny Plus. Lúči sa kapela Musitany Hope, lúči sa Five Angels. Ahojte. Pre televíz Barandov, Martin Harich. A ostatní chlapi. Ahojte.